Niekedy je obťažné zistiť, aké kroky nás posúvajú vpred v práci a živote. A v tomto môže pomôcť National Career Service. National Career Service je bezplatne dostupná v celom Anglicku pre každého od 18 rokov. Poskytuje informácie, poradenstvo o povolaniach a zručnostiach šité pre vás. Tu v National Career Service pracujeme s každým. Pomáhame širokej škále ľudí, taktiež všetkým, ktorí potrebujú informácie, poradenstvo a pomoc v celej rade otázok. Taktiež, ak budete potrebovať pomoc so žiadosťou do zamestnania, otvorenie účtu Lifelong Learning Account, pomoc s napísaním životopisu, potom môžete prísť do nášho centra, kde platí, že naše dvere sú otvorené všetkým. Môžeme sa sústrediť na intenzívne hľadanie práce s ľuďmi. A to tým, že budeme prechádzať všetkými webovými stránkami, zistíme, o aký typ práce máte záujem a akú prácu hľadáte. Ukážeme vám, ako sa to robí. Niektorí ľudia nikdy nepoužívali pri hľadaní zamestnania počítač, preto im ukážeme, ako postupovať, keď od nás odídu. Pomáhame ľuďom s prístupom k vzdelaniu, pretože je to naozaj dôležité, keď sem ľudia prichádzajú, aby boli schopní si zlepšiť svoje znalosti angličtiny a možno získania odborného kurzu, ktorý im pomôže získať zamestnanie alebo zvýšiť ich vyhliadky na zamestnanie. Ako sa prihlásiť na college, ako sa prihlásiť na univerzitu, ako môžete získať financovanie, všetky tieto veci môžu byť veľmi dôležité a preto vám môžeme pomôcť so všetkými týmito otázkami. Jazyk nebýva veľký problém pre nás, pretože sme zvyknutí jednať s ľuďmi z rôznych krajín. Nebojte sa jazykových bariér. Máme mnoho rôznych spôsobov, ako môžeme komunikovať a napomáhať jeden druhému. Takže budete môcť hovoriť s jedným z našich poradcov v centre. Snažíme sa poskytnúť tlmočníka, keď je to možné. A niektorí z nás sa naučili základné frázy v inom jazyku, ktoré pomáhajú používateľom centra, ktorí k nám prichádzajú. Taktiež sa snažíme, aby ste sa cítili u nás príjemne. Prišla som v roku 2005 po ukončení školy. Nemohla som si nájsť prácu v mojej rodnej krajine a bolo to veľmi ťažké. Teraz je to lepšie. Odporúčam National Career Service, ktorí mi pomohli nájsť prácu a pomohli mi s vyplnením formulárov a žiadosti. So všetkým mi pomohli, keď som po prvýkrát prišla do Anglicka. Teraz sa cítim veľmi šťastná, pretože predtým som pracovala ako upratovačka a teraz pracujem ako asistent učiteľa pre slovenské a české deti. Takže som veľmi šťastná, pretože mám túto prácu, mám rada Anglicko a chcem tu zostať navždy. Mala som 14 rokov, keď sme prišli do Anglicka. Rodičia sa tak rozhodli kvôli tomu, aby si našli lepšiu prácu a pre nás lepšie vzdelanie a budúcnosť. Zo začiatku to bolo veľmi ťažké, pretože sme nerozprávali anglicky. Teraz je všetko oveľa jednoduchšie, keď sme sa naučili po anglicky. Pracujem pre Gypsy Roma Travel Achievement Service ako komunitný pracovník. Mojou úlohou je pomáhať mojej komunite, čo sa týka školského vzdelania a to ma veľmi teší. V tejto krajine máme veľa možností. Choďte do školy, získajte kvalifikácie. Odporúčam všetkým National Career Service. Môžu vám pomôcť nájsť si prácu alebo tréning. Chceme aj s vami zažiť úspech ako s ľuďmi v tomto filme. Kontaktujte nás ešte dnes a my s vami vykročíme ďalej v živote.